Milovníci cyklistiky sa môžu tešiť. Od 12. do 14. apríla sa totiž na cestách nášho okresu odohrá štvrtý ročník cyklistických pretekov Trenčianským regiónom. Ulicami nášho mesta a okolia bude brázdiť viac ako 100 cyklistov. Tými by sme mali privítať z Republiky Českej, samozrejme domácich pretekárov Slovenskej, Maďarskej, Rakúskej a ak sa podarí, tak aj kontinentálny tým Adria. Takisto by sme mali mať talianský tím Solme, český tým obhajca minulý výťaz ATT Team Investment a tam, v ktorom je vlastne aj náš aktuálny majster Slovenska Matu Štoček, budeme sa naňho tešiť, pokiaľ s týmom príde. Preteky začínajú v piatok 4-kilometrovou časovkou z Uhrovca na Jankov Bršok. V sobotu je na programe 142 kilometrov dlhá etapa na okruhu Podlúžany, Dežerice, Motešice, Timoradza. V nedeľu čaká na cyklistov 120 náročných kilometrov po okruhu Chlievaný, Pochabaný, Zlatníky, Dvorec. V sobotu nám cyklisti etapový závod začína o 15.00, štartuje sa z polikliniky, ideme smerom na Dubničku a Podlužany a do cieľa by mali prísť zhruba okolo 18.30. V nedelu etapový závod začína 9.30, takisto štartom od polikliniky ideme smerom na Biskupice, Veľké chlievany, Zlatníky a tam ich čakáme v cieľi zhruba o 12.00. Atmosféru skutočných cyklistických pretekov budú môcť v sobotu 13. apríla od 9.30 zažiť aj rekreační športovci, a to keď sa v Podlužanoch zapoja do slovenského pohára v cestnej cyklistike Masters. Hobby cyklisti v podstate sa musia prizaregistrovať, Majú možnosť sa prizaregistrovať k nám do predajne do 11. apríla. Sú vítaní všetci cyklisti od 18 rokov, takisto vítame medzi nás ženy. A keď to nestihnú k nám do predajne, tak potom v sobotu 13. apríla od 7.30 do 8.30 v obci Podlužany v kancelárii pretekov. Tak ako pri všetkých cyklistických podujatiach i teraz je potrebné rátať s dopravnými obmedzeniami piatok je časovka na Janko Vršok, že tam sú len obmedzenia s tým, že úrovčania, ktorí chcú ísť na Prievidzu, musia ísť na Banovce. V sobotu začíname pretekmi 9.30 pod Podlužanoch, kde štartuje kategória Masters a hobby pretekári. V smere preteku sa bude dať jazdiť za posledným vozidlom policajného zboru so šachovnicou a bude prestávka od 12.30 približne do 14.30 a potom bude znovu obmedzenie od 15.00 zhruba do 19.00. V nedelu štartujeme 9.30 v Banovcech nad Bebravou tretiu etapu. Obmedzenie bude v tom, že v smere preteku sa budú pušťať automobily a bude tam prestávka zhruba od 12.30 do 14.30 a o 15.00 bude štár slovenského poharu v obci Chlievaných zhruba do 19.00. Trojdňové etapové preteky trenčianským regiónom budú tento rok bez kritéria.